Tak príbeh záhrady spomienok, áno, vyšší, sa začína na takomto konvenčnom cintoríne, ktorý je plný ťažkých kamenných náhrobkov, zväčša dovážaných z Talianska alebo z Číny a tiež umelých vencov, kytíc a sviečok, ktoré zaťažujú zem. A tiež tento projekt vychádza z toho, že sme mnohí zažili posledné rozlúčky v smutočných sieniach, ktoré sa nám zdali ťaživé a príhovory rečníkov neosobné. A premýšľali sme nad tým, že určite sa to dá robiť nejak inak a s väčším ohľadom na ľudí. A tak keď som objavila, že v Prahe zhruba pred 4 rokmi tieto tri ekofone bráčky, z ktorých jedna vľavo, Monika Suchánska, je Slovenka, založili Les spomínek ako prvý český cintorín, tak som sa úplne do toho projektu zalúbila a naozaj som dúfala, že niečo podobné sa podarí aj na Slovensku. A zisťovala som, že vlastne vo svete prírodné cintoríny už fungujú veľmi veľa rokov a majú rôzne podoby. Buď sú to takéto lesy, tento je súčasťou cintorína, to je práve ten pražský, alebo sú to farmy, nejaké pasienky, niekedy sú to prírodné rezervácie, ale sú to aj záhrady. A to hlavne v Anglicku, kde prírodné pohrebníctvo vzniklo. No a tak sme sa spojili práve s Monikou Suchánskou, ktorá vtedy študovala na Sokratovom inštitúte, ktorý nás tak prepojil. A v spolupráci s mestom sme dostali tento pozemok na cintoríne na Zlatom potoku vo Zvolene, a ktorý nám o ktorom nám teda povedali, že tu môžeme spraviť prírodný cintorín. A hoci sa to niektorým nezdalo, že na tej ploche to môže vzniknúť, tak sme sa do toho pustili. A ako dobré nápady priťahujú dobrých ľudí, tak sme si ich pritiahli aj my a mnohí nám pro bono poskytovali veci. Toto je napríklad porada so záhradnou architektkou v aute, lebo strašne vonku pršalo. A ona nám vlastne zadarmo navrhovala výsadbu v záhrade spomienok. Tiež sme získali grant od Ecopolisu, ktorý nám pomohol financovať mnohé tie veci. No a toto je už fotka z otvorenia z 10. oktobra 2017, kde sme mali aj kňaza Juraja Jordána do Valu, čím sme ako keby chceli tak demonstrovať, že tie obrady u nás nemusia byť iba nejaké pohanské, ale že naozaj sme otvorení ľuďom rôznych vierí a vierovýznaní a môžu si tu spraviť rozlúčky podľa svojich predstav. Pochovávame tu v sypom alebo v rozložiteľných urnách do kvetinových a trávnatých záhonov alebo vôkol stromov. Nemá každý svoj vlastný strom, ktorý si zasadí, pretože priestor to neumožňuje, ale práve to podľa mňa tak pekne zrovnoprávňuje nás všetkých aj po tej smrti, že zdieľame nejaký spoločný priestor a tie hroby nie sú odlišne označené. Pochovávame v urnách, ktoré sú z recyklovaného papiera s prímesou rôznych prírodných pigmentov alebo sušených byliniek, čiže niektoré voňajú. Alebo sú hlinené, niekedy sú biele a pozostali si na ne môžu dotvoriť nejaký svoj posledný odkaz svojim blízkym, dokresliť ich. A miesta sú označené len jednoduchými kamennými tabulkami, kde je zväčša meno a letopočet. Vyrába nám ich kamenár z Dolnej Bzovej pri podkryváni, ktorý používa slovenský andezit, čo je, som zistila, tiež celkom rarita u nás. A dlho som ho hľadala, kým mi teda povedal, že môže použiť slovenský kameň. Snažíme sa dbať na estetiku, pretože si myslíme, že pohľad na pekné veci môže tiež liečiť. A teda dbáme na to nielen pri výbere urien, ale aj ostatných materiálov, ktoré používame na cintoríne a sú z prírodných materiálov. Toto je napríklad hlinená urna a to biele na nej je múka. Snažíme sa, aby pozostali vzali ten obrad a samotný pohreb čo najviac do vlastných rúk, pokiaľ je to v ich silách a schopnostiach a môžu si vlastne vytvoriť jeho vlastný scenár, ak chcú. A tiež, ak majú tú energiu, sami si vlastne ukladajú do zeme urnu, zasypávajú ju a prípadne potom si urobia nejaký malý súkromný obrad, ktorý môže byť napríklad v blízkom lesiku, kde máme umelecké dielo z kameňa. Je z Pieskovca, zo slovenského lomu a teda na jeho vodnej hladine sa zapalujú plávajúce sviečky. A tým, že má vlastne kruhový tvar, tak tých ľudí motivuje vlastne zoskupovať sa do kruhu, nie ako v javisku a v hľadisku, čo je súčasťou bežných smutočných sieni. Môžu tu tiež pobudnúť aj mimo pohrebov, napríklad prísť tu zaspomínať na svojich blízkych, keď majú chuť, ten cintorín je v podstate otvorený počas bežných otváracích hodín. A vlastne tento lesík sa nachádza hneď blízko toho miesta, tej záhrady, kde sa pochováva. Na cintoríne máme včely, pretože si myslíme, aj keď to znie akokoľvek paradoxne, že na cintoríne môže byť živo. A vlastne u nás sa to potvrdzuje, lebo na jar a v lete to tu naozaj bzúči a lietajú tu nielen tie včely, ale aj čmeliaky, motýle a iné opeľovače.
Stará sa o ne miestny včelár a veríme, že z toho vosku budeme v budúcnosti vyrábať aj časť sviečok, ktoré budeme používať. Na cintoríne sú hlavne opadavé druhy drevín a rastlín, čo si myslím, že má celkom dobrý efekt, pretože tie zmeny v prírode nám vlastne pripomínajú aj zmeny v našich životoch, ktoré sú cyklické a vlastne nám pomáhajú prijať smrť ako jeho prírodzenú súčasť. Na cintoríne sa páči aj deťom, a to nie len počas nejakých brigád, ktoré tu máme, toto je napríklad trhanie buriny s dobrovoľníkmi, ale aj počas samotných pohrebov, na poslednom, ktorý sme mali, tak naozaj to dieťa pozostalých tam behalo hore-dole a celkom sa vytešovalo, čo bolo také celkom milé, lebo keď si zoberete vlastne bežný cintorín, tak medzi tými uličkami to nie je ani možné. Robíme dušičkové slávnosti pre pozostalých a širokú verejnosť. Na tej poslednej sme spoločne zapalovali sviečky, spomínali na blízkych, písali im odkazy do neba. Ale tiež sme tvorili spoločné dielo s prírodním, taký landart, a s deťmi malovali na kamene. Počas nejakých akcií tu tiež podávame čaj, koláče alebo kávu, pretože si myslíme, že dobré jedlo a pitie vie uľahčiť nielen telu, ale aj duši. A tiež vlastne umožňujeme túto možnosť aj pozostalým, pokiaľ by chceli mať počas svojich obradov vlastne niečo takéto. No a vlastne si myslíme, že tá smrť, ako je veľmi dôležitou súčasťou našich životov, tak sú dôležitou súčasťou aj tie rituály a obrady, ktoré jej venujeme. A že môžu fungovať s ohľadom na prírodu, ako aj s ohľadom na ľudí. A veríme, že ich bude viac a viac. Ďakujem.